Príjemný podvečer z MOL Arény. Hlásime sa s reláciou Domáca pôda, do ktorej prijal pozvanie stredopoliar nášho mužstva Milan Dimun, ktorého tu srdečne vítam. Čau Milan. Ďakujem, ahoj. Máme pred sebou v nedeľu zápas proti Podbrezovej a týždeň predtým sme hrali tiež doma, takže tejto dnešnej relácii sa budem venovať tým dvom zápasom, ktoré teda v tomto jednom týždni sa odohrali, respektíve odohrajú. Ale samozrejme, je to živé vysielanie, ako viete, takže je tu priestor aj pre vás, aby ste sa pýtali. Kľudne píšte svoje otázky do komentu, či už na Facebooku alebo na YouTube, a my ich Milanovi v priebehu relácie položíme. Milan, prvá otázka ohľadom toho zápasu s Trnavou, respektíve dozvukov. Aká bola na atmosféra, aké boli dozvuky toho zápasu? Tak tie pocity, samozrejme, bezprostredne po zápase neboli najlepšie. Chceli sme po tom zápase s tým Slovanom, po tom domácom víťazstve a následnom aj v Skalici a potom pohárom pokračovať v sérii a stúpať v tej tabuľke vyššie. Žiaľ, nepodarilo sa. Škoda, lebo myslím si, že ten prvý polčas z našej strany nebol zlý a ak by sa nám podarilo streliť nejaký gól z tých šanci, pološanci, ktoré sme mali, tak ten zápas mohol vyzerať inak. Takže, ako som už povedal, škoda toho výsledku, ale už to je za nami, už to nezmeníme a musíme pozerať dopredu na najbližší zápas s Podbrezovou a verím, že v nedeľu tu v MOL Arene zvíťazíme. Prvá veľká šanca, teda z tých, ktoré si spomenul, prišla hneď na začiatku a mali ju Aleš Čermák. Bohužiaľ neskoroval. To bol vlastne možno rozdiel oproti Slovanu, že tam sme z prvej šance dokázali skorovať, tu sa nám to nepodarilo. Akej miere toto mohlo rozhodnúť, respektíve druhá taká podotázka je, že Trnava z toho prvého polčasu nejaké veľké šance nemala, takže nemala čo vyťažiť, ale hneď v druhom polčase začala dobre a dá sa povedať, že z takej prvej väčšej šance dala gól. No ale stále sme mali 40 minút na to, aby sme aspoň vyrovnali. Takže v akej miere bol dôležitý ten prvý gól, že oni ho dali a nie my? Tak samozrejme, myslím si, že v takýchto ťažkých zápasoch ten prvý gól tomu mužstvu pomôže. Či už na seba vedomie, alebo nejaké herné pohode. Škoda, že ten gól sa nám nepodarilo streliť. Ako som spomínal, z tých šancí, pološancí, škoda, že tých šancí sme si možno nepracovali viac, lebo myslím si, že ten prvý polčas sme Trnavu držali ďaleko od brány a hrali sme prakticky väčšinu času na prvej polovici. A ako si už povedal, druhý polčas, škoda, zlý vstup do druhého polčasu, ešte zaspali sme ten úvod a inkasovali sme žiaľ gól. Potom sme sa snažili niečo s tým výsledkom urobiť, ale niekedy to možno bolo také zbrklé, hektické a možno niekedy tá prílišná snaha je kontraproduktívna a nemá to žiadny efekt. Takže tiež lekcia možno pre nás, aby sme možno v takých ťažkých zápasoch možno aj po tom inkasovanom gole niekedy zachovali kľudnú čistú hlavu a držali sa celý čas plánu, ktorý nám tréneri pripravia a veriť v to, že proste, že ten gól strelíme, lebo myslím si, že kvalitu na to máme a robiť všetko to, čo máme a verím, že no, v najbližšom zápase, v najbližšej príležitosti, ak bude nejako takáto neprázdnivá situácia, sa s ňou vysporiadáme lepšie. Tak ako napríklad v minulej sezóne párkrát, čak k tomu sa ešte dostaneme. A keď sme spomenuli tú prvú šancu v úvode, tak určite môžeme obísť ďalšiu dôležitú situáciu z toho úvodu, dá sa povedať, okolo 15. minúty sa zranil Čermák, spomínaný Aleš Čermák. V akej miere podľa teba narušilo tú koncepciu alebo narušilo mužstvo? V akej miere to negatívne zasialo mužstvo, že musel Čermák tak skoro odísť? Veď predošlých dvoch zápasoch strelil dôležitý víťazný gól aj Slovanu, aj Skalici a teraz zrazu v 15. minúte museli ísť dole, tak ako ste to jednak vnímali? Ako teraz spätne, keď na to pozeráš, ako to ovplyvnilo vlastne ten vývoj? Tak samozrejme, ten vstup do zápasu bol dobrý a Čermo v posledných zápasoch ukazuje svoju kvalitu. A dostala sa po zranení do formy, takže škoda, že prišlo také rýchle zranenie, ale myslím si, že sú tam ďalší chalani, ktorí majú tiež vysokú kvalitu na to, aby dokázali tomu vstupu pomôcť. A myslím si, že ak každý ukáže to, čo má a držíme sa plánu a každý ide na 100%, tak
Myslím si, že máme na to kvalitu, aby sme takéto zápasy vyhrávali. Bol to tretí zápas v rade, ktorom sme nastúpili s rovnakou základnou jedenáskou. Už sa zdalo, že sa to teda črtá, už je to nejak, aj v minulej sezóne sa to nejaký mesiac, dva, alebo vlastne nejaké obdobie sa to, si to sadalo, hej, už to nejak začalo vyzerať. Teraz sme vyhrali trikrát, samozrejme ten pohárový zápas nemôžeme nejak brať z tohto pohľadu, lebo tá zostava bola úplne iná. Ale tých predošlých dvoch, tam bola víťazná zostava, sa nemení, hej, tak sa aj tretíkrát bola tá istá zostava. Cítiť to, že tá súhra sa zlepšuje, alebo ako to ty vnímaš, ty si v tom strede toho celého, ako to vnímaš? Tak, samozrejme, nastali zmeny oproti minulému roku, aj minulý rok si to možno nejako trošku sadalo a niekedy to potrebuje čas, ale myslím si, že tá partia, tá chémia v mužstve je a možno ešte niekedy, možno ešte nejaký detail, alebo ešte niečo možno viac. Možno trošku šťastia niekedy chýba, ale uvidíme, tak tieto veci majú v kompetencii tréneri. Tréneri vidia naše výkony v tréningovom procese, takže oni kladajú to zostavu, ale z môjho pohľadu môžem povedať, že v tých tréningoch každý ide, každý chce, takže ako som už povedal, možno niekedy prílišné chcenie nemá požadovaný efekt, ale verím, že ak budeme takto pracovať a s tým prístupom nejako sa to zlomí nejako a tých víťazstiev a tých bodov bude pribúdať. Mm-hmm. Predtým, ako si pozrieme ešte štatistiky zápasové zo Zlyscoutu, tak sa venujeme ešte tomu rozhodujúcemu momentu, 52. minúte, keď padol gól. Ako ste ho vyhodnotili? Zrejme ste analyzovali tú situáciu, ktorá napokon rozhodla o prehre? Tak ako som už povedal, ten vstup do toho druhého polčasu nebol ideálny. Možno sme ešte trošku ostali v šatni a trošku sme zaspali ten polčas a škoda, že sme tú krízovú alebo kritickú pasáž toho zápasu tých 10 minút možno nevydržali. A možno potom nejakým impulzom by sme sa chytili a stále by to bol remizový stav, v ktorom by sme mali ešte ďalších 35 minút na to, aby sme ten zápas zlomili našim gólom. Takže škoda, po inkasovanej štandardke je to škoda, lebo prakticky Trnava, ako si už spomínal, ten prvý polčas nemala niečo veľké a hneď z začiatku toho druhého polčasu strelila gólom. Takže musíme sa na tomu vyvarovať a predísť takýmto situáciám a verím, že sa poučíme z tohto zápasu a bude to v ďalších zápasoch len lepšie a lepšie. Veľa sa o tom povedalo, napísalo, že Trnava tie vstupy do druhých polčasov v poslednej dobe nemala dobre. A keď si spomenieme aj na ten jarný vzájomný zápas, keď sme vyhrali doma 3-1, tak tiež tam platilo, že vlastne vyšli sme na druhý polčas a Miro Káčer tam strelil dôležitý gól na 2-0. A teraz sa to otočilo, takže oni sa týmto zaoberali. Vy ste sa tomu tiež venovali v príprave na zápas, že je tam taký ten moment v tom úvode druhého polčasu, ktorý im nevychádza v poslednej dobe? Tento detail sme ako špeciálne nepreberali. Skôr sú tam iné taktické veci a nejaké zložitejšie by som povedal možno veci, ako lebo tomu to sa ťažko pripraviť na to, že či neviem, inkasuje alebo dáva goly proste na začiatku prvého alebo druhého polčasu, proste je to o hlavách a o tom chcení a o tom nejakom nastavení si myslím. Čiže na to možno treba popracovať a možno nepôsobiť niekedy laxne a niekedy nepodceňovať určité veci, ale proste ísť stále na doraz na 100%. A verím, že ak to tak budeme dodržiavať a proste pôjdeme stále na doraz na 100%, tak budeme sa vyvarovať takýmto situáciám. Pozrieme si tie štatistiky spomínané z Vyscoutu a tu by som chcel vyzdvihnúť jednu zaujímavosť, okrem teda držania lopty, ktoré bolo 62% náš prospech, v podstate všetky ostatné ukazovatele vyznievali pre Trnavu. A hlavne to XG-čko sa chceme pozrieť na tej ešte rozpísanej štatistike, keď môžem poprosiť kolegu, aby nám ukázal Vyscout XG rozpísaný na polčasy. A tu je zaujímavé to, že o tom sme sa bavili a všeobecne bol taký pohľad a myslím, že to bola aj pravda, že ten prvý polčas sme boli nebezpečnejší a napriek tomu, keď si pozrieme tie
XG-čka, tak v podstate medzi prvým a druhým polčasom z našej strany nie je nejaký veľký rozdiel. Samozrejme Trnava okrem gólu tam mala potom, keď sme už otvorili, mala ďalšie šance, takže to druhopolčasové XG-čko Trnavy je logické, že je také vysoké, ale aj v prvom polčase oni síce boli menej v našej 16, ale dokázali byť nebezpečnejší. Ako toto hodnotíš, lebo je to naozaj zaujímavé? No, ako som už povedal, spomínal, ten prvý polčas sme nemali nejaké 100% vyložené šance, skôr tam boli nejaké tie pološance a nejaké príležitosti na to si vypracovať tú, povedzme to 100% šancu, aj kde možno tá finálna prihrávka nebola 100% ideálna. Takže myslím si, že keď toto ešte možno trošku zlepšíme a zefektívnime tú finálnu fázu, tak tých golov začneme určite strieľať viac a ten ako si spomínal, ten parameter alebo ukazovateľ to XG je o tom, ako tomu z toho má nejaké šance. Čiže ten prvý proces my sme prakticky viac hrali s tou loptou, ale možno do tej 16-ky, vtedy ešte možno chýbal väčší kľud na to, aby sme si pracovali možno väčšie alebo čistejšie šance. A ten druhý proces to už prakticky po tom gole sme skôr viac sme otvorili tú obranu a tá Trnava mala viac priestoru a hrala asi to, čo chcela, vychádzať z pevnej obrany do nejakých protiútokov a rýchlych kontier, čiže to už bola voda na ich mlyn a ako som spomenal, my musíme v takýchto situáciách zachovať väčší pokoj a držať sa toho, čo máme hrať a veriť tomu, že máme na to kvalitu, aby sme strelili góly a vedeli otočiť zápasy, ktoré sme ukázali sme určite nie jedenkrát, že aj zápas z nepriaznivého stavu a z nepriaznivého výsledku dokážeme otočiť. Takže škoda, ako som už povedal, ale je to minulosť, určite nás to trápi, mrzí, ale treba dať hlavu hore a robiť všetko, makať a veriť, že sa to zlomí v ďalšom zápase a ten ďalší zápas vyhráme. Realitou je teda, že po 9. kole nám patrí 7. pozícia, na čo sme neboli v posledných rokoch zvyknutí. Ale keď si pozrieme bodový zisk a porovnáme si to s minulou sezónou, tak vlastne po 9. kole máme teraz 14 bodov a pred rokom sme mali iba o bod viac, po 9. kole tam sme mali 15 a vtedy to stačilo na 4. miesto. V lani tých 14 bodov inak stačilo na 5. miesto, takže toto je prvá taká časť tejto informácie. Druhá je tá, že keď sme minulom, teda pred rokom v tom 10. kole remizovali a mali sme teda po 10. kole 16 bodov, tak teraz je tu šanca, aby sme to mali lepšie, teda mali 17 bodov. Samozrejme, k tomu treba vyhrať v nedeľu nad Podbrezovou, takže poďme sa venovať k tomuto zápasu, ktorý je teda pred nami v nedeľu o 17.30 tu v MOL Aréne Dac Podbrezová. Pozrieme si najskôr vzájomnú bilanciu, ktorá hovorí, že sme doteraz odohrali 17 zápasov a máme vysoko pozitívnu tú bilanciu. Prehrali sme z tých 17 zápasov hneď prvý, ešte na jeseň 2014 a zatiaľ posledný. To bol v tomto roku v Podbrezovej, takže tieto dve prehry. Okrem toho teda doma nás čaká 10. vzájomný zápas. A tu je zaujímavosť to, že sme síce 7 vyhrali, ale z toho 6 krát o gól. Jediný taký výraznejší úspech bol, na čo si mnoho fanúšikov určite spomína, v septembri 2015, keď sme vyhrali 5-1. Vtedy tam Ako Sárka strelil 4 góly, takže to bol taký jediný, taký výnimočný zápas oproti tým ostatným. Naozaj vždy veľmi, veľmi vyrovnané. Ešte zaujímavosť ohľadom Podbrezovej, oni majú teraz po 9. kole najviac strelených gólov na konte, 22 spolu so Žilinou, ale majú najlepší rozdiel skore, pretože majú plus 10 gólov. Žilina má plus 6, takže Podbrezová je v tomto ohľade najlepšia a najnebezpečnejšia strelecky. Prispeli k tomu aj dve vysoké víťazstva, samozrejme v posledných kolách. No poďme sa teda venovať tej Podbrezovej. Prvá otázka je, ako si spomínaš na tie zápasy z minulej sezóny, kde sme teda doma dvakrát vyhrali 2-1, v obidvoch prípadoch sme otáčali, v druhom prípade tvojimi dvomi gólmi. Vonku sme remizovali a potom prehrali, takže ako si spomínaš? Tak samozrejme, Podbrezová má svoju kvalitu, vieme, že nás nečaká nič ľahké a majú, by som povedal, taký iný herný štýl, tým rozostavením 3-4-3. Majú ho, myslím si, že dobre prepracovaný a hrá sa niekedy proti tomu ťažko, ale myslím si, že ukázali sme aj v minulej sezóne, že proste vieme
vieme s nimi hrať a vieme proste tie zápasy vyhrávať a ako sme aj pred chvíľou spomínali, že aj tie zápasy sme dokázali aj otočiť. Takže si povedal, že majú najlepšiu ofenzívu, máme, ak sa nemýlim, najlepšiu defenzívu, tak verím, že tú najlepšiu defenzívu udržíme a ten zápas proste vyhráme. Či už o jeden gól, alebo o tri, to je jedno a samozrejme bolo by to pekné vyhrať o viac ako jeden gól, ale na to nejako špeciálne nechcem to mentálne myslieť, treba ten zápas zvládnuť, treba ho vyhrať a ako si povedal, ten bodový sumár v porovnaní s minulým rokom môže byť lepší, takže verím tomu, máme to vo svojich rukách, musíme sa nastaviť a urobiť všetko preto, aby sme vyhrali. Predtým, ako sa teda ešte budem venovať tomuto nadchádzajúcemu zápasu, poďme si ešte pozrieť tie tvoje dva góly z apríla. Bol to mimochodom akurát v deň, keď si s klubom predlžoval zmluvu a tu sme, ako vidíme, prehrávali 1-0 a podarilo sa nám otočiť. Ako si na to spomínaš, bol to vlastne tvoj prvý a zatiaľ jediný dvojgólový zápas medzi seniormi? Tak, dobre sa na to pozerám. Určite si budem tento zápas pamätať, lebo z mojej pozície sa dosť zriedka stáva, že vôbec strelím gól a keď sú to dva, tak je to o to krajšie a také výnimočné. A ešte špeciálne v takýto deň, keď som predložil zmluvu z Dunajskou Stredou, takže samozrejme špeciálny zápas a možno aj taká nejaká vnútorná sila možno, alebo nejaké také vnútorné šťastie možno mi pomohlo v tomto zápase, som strelil tie dva góly a nejaká taká pohoda možno mi k tomu tiež napomohla vlastne potom podpise tej zmluvy, takže samozrejme teším sa z toho, že sa mi to podarilo, ale je to minulosť a bolo to pekné, ale podaj by sa to podarilo možno aj teraz, v nedeľu. Treba opäť predložiť zmluvu. No tak uvidíme, to už nie je otázka na mňa. V každom prípade o Podbrezová hlavne ako nováčik nebol taký typický nováčik, pretože dokázali sa vlastne prebojovať do hornej šesky. Teraz sú druhí, to znamená, že naozaj prežívajú úspešné obdobie. Čom podľa teba tkvie ich tajomstvo toho ich úspechu? Predsa je to také netypické, keď bojujú tie najvyššie priečky. Tak myslím si, že aj tá hráčska kvalita má svoje parametre a svoj úroveň, takže aj keď boli proste v druhej lige, tak tú druhú ligu vyhrali. A myslím si, aspoň z môjho osobného hľadiska, sám som hral druhú ligu, tá liga je niekedy ťažká a v iných aspektoch, ako keď si to porovnáme s prvou ligou, ale tiež to mužstvo je proste dlho pokope, má svoju koncepciu, má, ako som spomínal, ten taký iný herný štýl, 4-3, ktorý už majú zaužívaný a dobrého trénera, držia nejaké konštantné výsledky, takže aj výkony, takže určite nás, ako som spomínal, nečaká nič ľahké, ale verím, že máme na to kvalitu a som o tom presvedčený, že máme na to kvalitu, aby sme ten zápas zvládli. No, k tomu zodpovedne pristúpime, tak verím, že tomu to aj bude. Aj ty si spomenul, a nie si jediný, viacerí to spomínajú, že ten ich štýl, 3-4-3, alebo teda na tých troch stredných obrancov, je to taký náročný štýl hrať proti tomu. Ale v čom je to náročné? Tak možno veľa futbalistov je možno zvyknutý viac na ten nejaký štvorobranový systém a možno nejaké také automatizmy v tej hre a toto je možno trošku niečo iné. Takže, ale ako som spomenul, keď každý pristúpi zodpovedne k svojim úlohám a ten systém sme už analyzovali s trénermi a nejako sa na to pripravovali, takže ak budeme robiť to, čo máme, tak verím si, že tomu ten ich systém dokážeme eliminovať a byť úspešný. Cítiš v mužstve už tú silu, takú tú vnútornú silu, ako bola napríklad aj na jar, keď sme dokázali z nepriaznivého stavu otočiť? Určite k tomu treba nejaký čas, pretože to mužstvo sa dosť obmenilo v lete. Hej, odišli aj dôležití hráči, ktorí strieľali góly. Ale zrejme to nie je len o tom, nie len o čase. Cítiš už tú silu, že sa tak prebúdza? Tak samozrejme, to mužstvo tú silu má tú vnútornú, no ako si spomenul, niekedy si to všetko musí nejako sadnúť a tá hráčska obmena bola. Odišli nám kvalitní aj kľúčoví hráči ako Krsto napríklad, takže samozrejme tá sila tam je a už som
nejako tak vnútorne veril v tú silu, že ako si povedal, sa to prebudza proste tým zápasom s tým Slovanom a potom aj v tom v tej Skalici. To prostredie a to všetko, ten zápas tam vôbec nebol jednoduchý, takže škoda, že sa to zlomilo takto s tou Trnavou, ale žiaľ, no, musíme urobiť všetko preto, aby sme to zase zlomili a verím, že sa to podarí. No. Ako prebieha príprava a aký zápas očakávaš? Tak, ako som spomenul, tréner nás zodpovedne pripravuje na ten zápas a vieme, že nás nečaká nič ľahké a sme si rozobrali ten ich herný systém, na ktorý sa pripravujeme zodpovedne a verím, že ak všetko budeme robiť to, čo máme, to, čo nám tréneri vysvetľujú a možno predídeme nejakým takýmto situáciám ako s Trnavou, že prespíme nejaký úvod alebo nejakú časť toho zápasu, ale budeme stále 100% koncentrovaní na ten zápas a na tie všetky naše úlohy, ktoré máme robiť, plniť, tak myslím si, že ten zápas dokážeme zvládnuť a vyhrať a posunúť sa v tej tabuľke vyššie. A zápas očakávam tak určite podrazu. Tu príde hrať kombinačný futbal ako aj pre došlých zápasoch, takže bude sa držať svojho štýlu, hej? Bude sa držať svojho štýlu, hrať po kope v kompakte s dobrým pressingom, snažiť sa získať pri tej ich nejakej kombinačnej rozohrávke, nazvime to nejaké lopty a snažiť sa to nejako efektívne zakončiť s golovou bodkou pre nás. A nech to ide. Ešte jedna otázka, keď sme napríklad v minulej sezóne, keď sme boli dlho duhý a napríklad proti 7. týmu, hoci kto už bol ten 7., to je jedno, ale keď hral druhý so 7., tak bol druhý tým tabuľke bol favoritom. Teraz je to naopak, teraz sme my 7. a príde k nám druhý tým tabuľky. Mení sa nejak pohľad na to, že kto je favoritom tohto zápasu? Neviem, tá liga prakticky začala pred 2 mesiacmi, takže ešte OK, 9. kolo, ale možno je podľa nejakých papierových predpokladov sme možno my favoriti, ako ty hovoríš, ale všetko je to v našich hlavách a musíme sa s tým vysporiadať a predísť tým chybám, ktoré sme robili doteraz a byť 100% koncentrovaný na tento zápas, na tento duel a verím, že tú úlohu papierového favorita aj zvládneme a potvrdíme to 3 bodmi. Možno k tomu pomôže aj to, že výhoda domáceho prostredia je na našej strane. Akú úlohu v tomto môžu hrať fanúšikovia podľa teba? Tak samozrejme, my im ďačný za doterajšiu podporu a mrzí nás ten posledný zápas s tou Trnavou, že sa ho nepodarilo vyhrať a pokračovať tej sérii a verím, že si nájdu v nedeľu ten čas a prídu nás podporiť do MOL Areny a prídu čo najhojnejšom počte a verím, že ich sa im za to odďačíme dobrým výkonom a samozrejme aj víťazstvom. Na záver ťa ešte poprosím, ako znie tvoj tip na výsledok? Posledná otázka. A ako myslíš 1-0 alebo 2-0? Alebo áno. 2-0. Dobre, tak bodaj by to vyšlo, držíme palce. Ďakujeme pekne, že si našiel čas. Ďakujem za pozornosť. Takisto ďakujeme za pozornosť vám. Tešíme sa na vás v nedeľu tu v MOL Arene o 17:30 na zápase 10. kola Nike Ligy Dac Podbrezova. Predaj stupeniek prebieha non-stop na online a takisto si viete zakúpiť stupenky tu v predajniach, pokladniach MOL Areny, takisto zajtra a v sobotu aj v nedeľu. Pokiaľ náhodou neviete prísť na zápas, tak ho bude vysielať televízia Daj to, takže bude to zápas s Varom, prípadne na streamovacej službe Vojo a takisto prinesieme živý textový prenos ako z každého iného zápasu aj na našom webe. Takže tešíme sa na vás tu v nedeľu, stretneme sa v MOL Arene na zápase Dac Podbrezova. Ďakujem ešte raz za pozornosť. Dovidenia. Hojrá, Doc. Dovidenia.